Keby mesto Žarnovica chcelo prijať nejakých utečencov, tak čo by si si o tom myslel? Súhlasil by si s tým? Mne by to bolo celkom aj jedno. Takže keby si mal možno nejakých iných spolužiakov z iných krajín, tak by si to aj uvítal? On má rád deti. Po anglicky by si sa mohol rozprávať, zdokonalil by si sa možno. Čo si o tom myslím, ako je to správne, že treba tým ľuďom pomôcť, ale najprv by mali pomáhať ľuďom, čo žijú na Slovensku, lebo je tu veľa rodín, ktoré potrebujú pomoc a obchádzajú sa. Vidíme to v televízii, čo sa deje. Niektoré rodiny nemajú ani z čoho žiť a nikto im nepomôže, nerieši ich, že musí to riešiť televízia. Takže vy by ste s tým teda súhlasili alebo nie? Súhlasila za tých požiadaviek, že by v prvom rade sa postarali o domácich, o Slovákov. A potom, keď my sme na to mali ekonomicky, tak by mohli riešiť utečencov. A myslíte si, že by to mohlo fungovať aj v praxi, čo ste teraz povedali? V praxi by to mohlo fungovať, len by musela byť vôľa. Čo by ste povedali na to, keby mesto Žarnovica chcelo prijať nejakých utečencov? Súhlasili by ste s tým? Áno, určite. Takže by ste nemali žiadne predsudky, ako možno ostatní ľudia? By ste si povedali, že prečo nie? Nie, nemám žiadne predsudky, pretože osobne poznám oficiálnych utečencov, oficiálne vlastne s dokladmi a tak ďalej, ktorí sú to jednoducho ľudia, ktorí sú v podstate žijú rovnako ako my, alebo respektíve majú rovnaké vzdelanie ako my a tak ďalej, takže hovorím, že keby sa to stalo nám, tak určite by sme tiež chceli túto pomoc, takže som za to určite, aby sa prijali vlastne aj takíto utečenci k nám. Čo si myslíte o tom, keby chce obec Hodruša prijať nejakých utečencov a sem ich teda ubytovať? No, tu sa není, to ani neboli. Zatiaľ, to ja neviem. A kebyže s tým obec súhlasila, tak vy by ste si o tom čo mysleli? Boli by ste... To je starosta veľmi dobrý, ten neprizná ani, keď bude kráľ a nie cudziny niekto. A ja tu koľko žijem už rokov, ja som ešte len prechodne pobyty. Prihlásení, čo ma nejaksi natrvalo, sme sa pohádali a no. A mne to nevadí, čo ja dneska, zajtra už umrem a čo. Lebo ja som sa narodil Chrastavec, Severné Čechy, Liberec, viete, ja som Čech ináč. A moji rodičia bývali aj Hornejci, Radobici, ako dole, na Prievidzu. No a ja som potom už ako, dorásol tak v partizánskom robe závode 2 roky, podpísal som Baňu do Ostravy, Iščov a taký svetový tulák. Tak som skúšal, kde je lepšie, no. No tu som našiel takú babu, ktorá sa mi páčila, no. Tak je to Romka, ale žena bola klobúk dole. 30 rokov vydržal som s ňou, keď nebol, umrela ešte teraz, tak je dobre. No, to nemôžem, nemám chyby. Aj dobrá, aj pekná bola a tiež mala 90 kg, kus ženy. Mne sa také ženy páčili, no, pri tele. Tak čo vám povedal? Tak... Čo si myslíš o tom? Súhlasila by si, keby obec Hodruša, možno okolité obce, mesto Žarnovica, chcelo prijať nejakých utečencov. Súhlasila by si s tým? Fú, neviem, asi nie. Prečo? Máš nejaký konkrétny dôvod? Ani nie. A prečo teda myslíš, že by to nebol dobrý nápad? Tak lebo ako je nás tu už dosť. Súhlasili by ste s tým, keby obec Hodruša chcela prijať nejakých utečencov, prípadne okolité obce, obec Žarnovice a mesto? K tomu sa ja neviem vyjadriť, ani sa nechcem. Ale tak vy osobne by ste s tým nemali problém? Možno aj preto, že som sama v trojizbovom byte. Neviete. Súhlasili by ste s tým, keby mesto Žarnovica chce prijať nejakých utečencov a ubytovať ich tu? Nie, to by som nechcel. Vôbec. Nie. Prečo nie? Tak máme tu svojich ľudí a poznáme sa všetko a to tým človek aby neveril, ako skade ruka, skade noha to príde a tuto, bude to borderobe zle robiť a napádať ženy, lebo ako... Takže by ste boli proti, aj keby nejaké okolité obce to chceli? Bol by som proti, hej, áno. Ano. Súhlasili by ste s tým, keby mesto Žarnovica chcelo prijať nejakých utečencov a ubytovať ich tu? Určite nie. Prečo? No tak mám na to svoje dôvody, ale určite by som si nesúhlasil. Ako tak ľudia sledujú tú situáciu a
je to úplne iná mentalita a to správanie sa mi nepáči. No. Pociťovali by ste možno aj strach? Alebo? Určite áno, o svoju rodinu. Súhlasili by ste s tým, keby mesto Žarnovica chcelo prijať nejakých utečencov a ubytovať ich tu? Prípadne okolité obce? No, to neviem. Nie som veľmi za to. Si osobne myslím, že ľudia sú chudáci, lenže to je iná mentalita. Veď už poznáme tu ľudí, ktorí u nás žijú dlhodobo a ja si myslím, že to je to isté. Už oni si myslia, že prídu tu, čo ja viem, že im budú medové motúzy padať, no ale to nebudú. Takže si myslíte, že by to nebol dobrý nápad? No tak, ale ak by mali prácu, aby chceli robiť, tak povedzme, ale mám slabú myšlienku na to, že to bude tak. Takže vy si podľa tohto myslíte, že by to nefungovalo? Nie. Ja si myslím, že nie.